Haščák. Zdravý Daňo. Šťastný. Daňo. Dobrá prihrávka na Haščáka. Tak to bola paráda. Exkluzivita. Štvrtej formácie. Zadovka Marka Daňa na Haščáka. A extraligový strelec par excellence ukázal, kde je jeho sila. Na tento gól sa oddá pozrieť ešte niekoľkokrát. Pozrime sa, ako šťastný našiel Daňa. A Daňo vytušil pohyb Marcela Haščáka a zadovkou mu parádne prihral do gólovej situácie a Marcel Haščák ukázal kvalitný prehľad. Po spracovaní puku veľmi dobre postrehol svojho nakončujúceho spoluhráča. Dnes k dispozícii Černok, Ulakov, Ulakov, Černok a je to gól. Takže Bielorusi predsa len využívajú početnú výhodu. Černok pálil z modrej čiary a puk pravdepodobne už nikto iný netečoval. A už sme to spomínali, aj tak na oko ľahká strela, mierená do priestoru brány, keď sú tam strelcovi spoluhráči. Vidíme, že sú tam vytvorené dve dvojičky, ktoré bráňa vo výhľade bránkarovi a býva veľmi nebezpečná a zvyčajne si nájde cestu. A určite to bol Černokov prvý. Kukule, že stále je hra v našom pásme. Zachraňovali sme na prakticky už bránkovej čiare a je tam gól. Tečovaná strela od Graborenka končí v Janusovej sieti. Alexej Ugarov, autorom druhého bieloruského gólu. 26 sekúnd pred koncom druhej tretiny sme inkasovali druhýkrát z hokejky Alexeja Ugarova. Naši sa nedokázali dostať z toho zovretia. Výborné tečovanie. Znovu ľahko nastrelený puk. Vieme, že aj vzduchom ľahko nastrelený puk. Švárneho, ktorý tienil pred brankárom. Sersen, Šatan. Sersen. Tu je Hudáček. Hudáček prestrčil na Sersena. Gól! 2-2, takže využitá presilová hra. Podobným spôsobom, ako sa to podarilo Bielorusom, teda strelou od modrej čiary do hokejky Michala Sersena. Bratislavská formácia dokázala skórovať z presilovej hry. Už sme to niekoľkokrát spomínali, nielen v dnešnom stretnutí, ako sú účinné takéto strely, ale hlavne postavenie našich hráčov pred superovým brankárom. Boli tam v odbojici. Tak Švárny, ako aj Kukumberg, nasťahovaný pred brankárom Belinským, ktorý mal zakrytý výhľad do jeho zranenia opierať práve pri rozuzlení tohto typu. Puk skončil medzi chráničmi brankára Bieloruska takýmto spôsobom strelou pomedzi chrániče sa Miroslav Šatan dokázal presadiť. Proti Belinskému mu to nevyšlo. No, typ je úplne 100% na číslo 19. Dmitrij Meleško. Proti nemu Jaroslav Janus. Meleškovi utiekol puk z hokejky a možno ho to troška vyrušilo v tom nájazde, pretože na poslednú chvíľu videl taký jednoduchší recept. To bude druhým aktérom. Tomáš Záborský. Tomáš Záborský a jeho parádny gól. Vyťahol si Belinského až mimo bránky, doslova mimo bránky a do úplne opustenej svätyne.
skóroval Tomáš Záborský prvýkrát v tomto stretnutí. Hráč číslo 7 Artём Demkov a jeho samostatný nájazd proti Janusovi Demkovovi utíkol puk z hokejky a tak aj po druhej sérii, po druhých nájazdoch a je tak ako po góle Tomáša Záborského pred Demkovom. 1-0 a Jozef Štimpel. Jozef Štimpel môže rozhodnúť o víťazstve Slovenska v samostatných nájazdoch. Ak dá, je koniec. Jozef Štimpel nedal. Betom pritlačený na ľadovú plochu. Nepriedušne Jozef Štimpel ho neprekonal. Dobre to urobil, ale Zelinský bol dostatočne rýchly v práci na brankovej čiare a Alexej Jefimenko musí dať a dal. Jefimenko je hráč, o ktorom som hovoril, že je najlepším strelcom Bieloruska v prípravných stretnutiach, dal 4 góly a teraz zachránil Bielorusov v poslednom možnom nájazde. A pokračujeme ďalej. Jefimenko ostane. Bielorusi by mali pokračovať v nájazdoch, teraz sa to poradie otočí. Zatiaľ ani jeden z Bielorusov nevyskočil zo striedačky na ľadovú plochu. Mal by to byť Jefimenko, myslím si. No, teraz sa hráči môžu opakovať. Tak Alexej Jefimenko si okamžite zopakuje svoj samostatný nájazd a dal ho pomedzi nohy. A teraz musíme dať my. A troška skryl ten pohyb rúk a prekvapil. A autor nášho jedného gólu z tej prvej trojsérii Tomáš Záborský, proti nemu bieloruský brankár Záborského. Strela končí na plexiskle a Slováci prehrali stretnutie s Bieloruskom na samostatné nájazdy 2-3. My sa veľmi rýchlo rozlúčime, ďakujeme za vašu pozornosť a